Pred 17 rokmi sme sa na tomto mieste práve v tomto čase hrali. Mala som 11 rokov, Katka mala 12 a jej najmladší brat mal 8. Prišli sme tu hore na Majdan preto, lebo sme tu chceli stráviť deň a boli sme ďaleko od dospelých. A keďže je dnes 5. august, práve ten deň, v ktorý sme nič netušili, by som chcela pripomenúť práve to, čo sa tu stalo. V túto nedeľu sme skrz tie okolnosti, ktoré nás donútili k tomu, že sme sa zavreli do chatky a veľmi sme sa báli, začali sme sa modliť a prosili sme Pannu Máriu o jej ochranu. Keď si dnes spomínam na tú modlitbu, akého rázu bola, tak mi utkvelo v pamäti jedno jediné, a síce, že sme sa báli tak veľmi, že tá modlitba bola pre nás výrazom núdze, ktorú sme neverili, že by nemohol niekto nepočuť. Teda my sme sa cítili počuté. Cez tú núdzu sme verili v to, že nás niekto počúva. A tak sa vlastne celý príbeh, ktorý sa na tejto hore odohral 5. augusta, odohral vďaka prosebnej modlitbe. Keď som tak rozmýšľala nad tým, že prečo Boh potrebuje, aby človek prosil, predsa všetko sám najlepšie vie. A v Hamletovi hovorí kráľ, že slová bez myšlienok nemôžu ísť do neba. Tak by sme ťa, Panna Mária, v dnešnú výročnú nedeľu chceli poprosiť, aby si z našich slov Ty stvorila modlitbu. Aby si Ty viedla naše myšlienky. Aby si Ty vstúpila do tohoto okamihu. Pretože kvôli Tebe sme tu prišli. A prišli sme tu tak, ako vtedy, pred 17 rokmi, i dnes prosiť ťa o pomoc. Preto nám pomôž, prečistá Panna, modliť sa. Amen. Sumileniem priklonče, kolina milovo skôra Boha molí. Господи, помилуй, Господи, помилуj, Господи, помилуj. Царице moje, preblaja nadeždo moja Bohorodice, priatelište s tými strany, predstaviteľnice, skорбящим радости обидимых покровительнице, зреши мою беду, зреши мою скорбь. Помози mi jako nemocnú, kormi mi jako stranu, bidu moju, visi razreši tu. Vidno Tatry. Poďte sa pozrieť. My sme prišli na výlet a len tak sa pozrieť na toto putnické miesto, že ak... Lebo sme od kamarátky ako počuli, že tuto je to, ináč by sme nevedeli ani. No a keď sme boli na výlete, tak hovoríme, že ideme, v Tatrách sme boli tak blízko, že tak ideme do tej Litmanovej, no. A tak sa vyzvedáme po ľuďoch, že čo to bolo, ako kde, čo sme sa dozvedeli, no. A tak sme boli hore pozrieť a krásne, ináč je to tam, čo sme boli, no. Aj prostredie. Stretli sme sa tam s viacerými ľuďmi tiež, ako rozprávali o tom. A tak sme chceli akože priamo od vás počuť tak zo pár vied ohľadom tých vecí, teda, že kedy ako tak, že nejaké detaily alebo tak, no, vidieť vás alebo čo. Takže volám sa Iveta
Som z Litmanovej. Mám 19 a bola som pozvaná robiť toto s vami rozhovor. Keď ono je to problém práve v tom, že sa to nedá moc tak skrátke povedať, akože určite ste si tam prečítali na tú lavičku, že to začalo vlastne 5. augusta. Trvalo to 5 rokov a neviem, čo ste sa z televízie dozvedeli, alebo nie. To už tak dávnejšie dávali. No, že každý Že to zjavenie, ale že teda niektorí tomu veria, niektorí neveria, no tak záleží to asi na každom človeku, že či tomu uverí. Zrejme to nie je také hmatateľné, človek musí tomu veriť, no a preto sme došli ako sa spýtať, alebo pozrieť priamo na to miesto, že ako to vlastne v skutočnosti bolo. Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Mário, Matko naša, skryj nás picvý plášť. Vírujú vo jediného Boha Otca, Vседержителя, Tvorca neba i zemlji. Vidíme, že vsi nevidíme. I vo jediného Hospoda Isusa Krista, Syna Božia, jedinorodného, i že od Otca roždeného, prežden si hvík, svita od svita, Boha istina od Boha istina, roždená nesotvorená, jedinosučno Otcu im, že vsia blša, nás rady človek našeho rady, spasenia všetšaho so nebes. Dá sa povedať, že náboženský život, ktorý viedli moji rodičia, bola viac menej tradícia. Nič viac. A ja si pamätám ako dieťa, mňa to zraňovala táto neúprimnosť a tak som si vždy hovorila, že ja keď raz vyrastiem, tak nebudem chodiť do kostola, lebo som tam, ja som nevidela zmysel toho, keď sa teda žije ináč. A tak som ten postoj dosť dlho mala vo svojom srdci. Čiže ako by mnohí čakali, som nebola nejaká príkladná v tomto. A jednu nedeľu s mojou priateľkou Katkou sme sa rozhodli ísť spolu na taký výlet. A síce 4 kilometre za dedinou v lese máme takú drevenú chatu. Keď sme ušli do chatky, tak sme tam našli vlastne takéto postele, na ktorých boli madrace. A chýbala tu vlastne tá výplň, ktorá nám potom umožnila vidieť von. Tie okienka boli vlastne rovnako tak malé, jak sú tu. Tak asi okolo 6:00 sme sa začali baliť, že pôjdeme domov. A vtedy som počula nejaké zvláštne zvuky v lese. A tak sme sa zavreli a zamkli dvere v tej chatke. A čakali sme, kedy to všetko prejde. A všetko to trvalo asi viac ako 3/4 hodinu. A keďže to neprestávalo, skôr naopak, bolo to vždy viac intenzívne, tak sme všetci mali veľký strach. Ja som ešte nikdy v živote nezažila také veľké napätie. A čakala som, že niekto dovnútra už musí vtrhnúť, alebo čo. Bolo to také veľké napätie a sedeli sme bez jediného slova a čakali. A potom Katkin brat povedal, že oni sa na náboženstve učili, že keď majú strach, tak sa majú modliť.
tak sme sa začali, lebo sme nemali iné riešenie. A potom bolo to zvláštne, ale mala som vo svojom srdci potrebu tak obzvláštne volať na pomoc Máriu. Ja som nevedela, odkiaľ tá potreba zrazu bola v mojom srdci, lebo nikdy som neprežila nejaký zvláštny vzťah k nej. Ale musela som sa modliť: Mária, Matka naša, skryj nás pod svoj plášť. A už počas tejto modlitby celý ten búchod sa stišoval. Až potom nakoniec nastalo úplne ticho. A v tej malej miestnosti je jedno okienko, cez ktoré svietilo slnko. A síce zvláštne by to nebolo, lebo akurát zapadalo, ale jeden lúč sa nepohyboval. Svietil vždy na jedno miesto. A tak bolo mi to také zvláštne, že som sa musela na to miesto pozrieť. A videla som tam krásnu pani, ktorá vyzerala ako Panna Mária. A ona niekde v strede stála a potom vlastne prešla a sadla si na lavičku oproti nám. Čiže my sme sedeli oproti sebe. S tým, že vlastne celý čas nič nehovorila. Neriešila som to proste v tom okamihu, ako je to možné, ako to nie je možné. Vedela som, že tu je. A jediné, čo som jej vo vnútri neustále opakovala, bolo mami. A po chvíli sa ma Katka spýtala, či niekoho vidím. No tak sa začal medzi nami dvoma rozhovor, kedy sme si opísali, kde stojí, čo má oblečené. A my obidve sme zbadali, že vlastne vidíme to isté, že to nemôže byť iba predstava, ktorú v tej chvíli mám, alebo ktorú ona trebárs má. Že je to osoba, ktorú vidíme obidve. Nemala som pocit, že sa jej musím niečo pýtať. Dokonca som nechcela, ani nič konkrétne vedieť. Ako by mi v tej chvíli stačilo iba to, že tam je. Začali sme sa s Katkou potom rozprávať o tom, že chceme byť lepšie. To ešte v takom tom detskom duchu sme mysleli, že budeme počúvať viac rodičov, alebo proste také tie naše malé závady v tej chvíli, čo nás napadli. Proste chceli sme byť lepšie. Určite to bola tá myšlienka. Chceli sme ísť na spoveď a na prijímanie. Pekné pre mňa je, že nám ona vtedy nič nepovedala, že to bolo vyslovene niečo, čo v nás ona vzbudzovala. Bez slov. A síce takú tú snahu žiť viac. Žiť proste byť dobrým človekom. A
asi to v nás buzovala. Ona sa predstavila ako nepoškvrnená čistota na tom mieste. To ste možno videli, alebo počuli. Áno, áno. A síce veľa hovorila o čistote. A myslím, že žiaľ, ľudia túto tému veľmi spájajú s telesnosťou, proste s iba vyslovenie, možno so sexualitou a nič za tým ďalej ako nevidia. Veľa vecí, ktoré robíme dobre, alebo ktoré proste sa javia byť dobré, aj treba, že ideme do kostola, alebo spravíme niečo, čokoľvek, čo možno má hodnotu, môže stratiť na svojej cene, pokiaľ to človek nerobí s takým čistým postojom. A dokonca tu bolo raz jedno videnie, kedy nás Panna Mária požiadala, aby sme sa otočili a pozreli sa na tváre ľudí, ktorí stáli za nami. A vlastne boli to ľudia, ktorí sa prvé piatky spovedali. A videli sme smutné a doráňané tváre. A myslím, že to bolo tiež takým výrazom toho, čo znamená čistota. Že veľa vecí možno tí ľudia v dobrej viere chceli spraviť, zadozučiniť tomu zvyku. Ale ono to k tomu, aby nás veci zasiahli dovnútra, treba viac. A myslím, že o to Panna Mária tu na tomto mieste žiadala. Aby sme mali zo života viac len ako ten povrch. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Я Тебя поддержал. Svetka prišla domov, to pre mňa to bolo isto, že prišla a že to bolo také mi zvláštne, že ona sa prosila modliť ružanec. Predtým sme sa tak nemodlili. No a potom, jak už to bolo, zajme, potom prosila, že by sme išli sami, že chce znáte, že si to akurát, že si to dáš, to len tak nebolo. Ale nás prosila, aby sme nešli do izbičky, lenže bo oni sa budú modliť, toto modlitbe, jak sa modlili začiatkom, po prvý raz, tak varila, že ťa pomodlili a že zajsť videla Pannu Máriu. A ja v tej zlosti hovorím, že bola ticho, že i tak idem po gambie, že až na toho stroma prilípiť. Ja bola taká nervózna na to. A tak ste sa mňa prosili, že jak to bol začiatok, jaký bol pre mňa to začiatok. To bol bar ťažký začiatok. Za to, že ja im bola kresťanka, ale len povrchne kresťanka. A ja, jak prišla Vietka, mi povedala, že to nie je možné. Ja im to nechtěla věřit. Ani nemala toto, že bym věřila. A to bylo, že já jim chodila za Větkom všade, kde přišli s Kaťom, se přiblížili. Já jim všade chodila, jej sledovala, že si dáš, to sobě nepridávají, ty dáš, to si nerozpravějí, že bo povíli. Že chtěla jim znát. A za to, že jim nevěřila, ta za to jim chodila, že toto nemůže existovat. A tak jim aj dále sledovala, ale pre mňa to bolo strašný nepokoj, veľký boj. Sláva Isusu Christu. Panna Mária hovorila, že by všetky ľudia vykonali pokánie. Že by sa modlili ružanec, že to im bude zárukom, že prežijú krásne, radostné šváta. Potom nám hovorila, že tu ľudia prichodia zdaleka, zblízka, a že takoto sú chore, ale i zdravé. A že majú rôzne prosby u Panny Márii. A že by ich prosby boli, tak, že by vžala Panna Mária a že by splnila ich túto prosbu. Panna Mária hovorila, že budú splnené, ale iba toto, ktorých modlitba bola štedrá. Kto má deti a toto príde domov, vám jednoducho to povieš. Videli sme Pannu Máriu. Je to možné, že tak uveríte, že ja videla Pannu Máriu a 12 rokov mala. To pre mňa bol bardzo veľký boj. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Niektorí tomu veria, niektorí nie. No. Jak tu je Litmanová, tá tu veria väčšina, vedľa čo je rabina, to už málo kto. Asi tak, no. Aspoň čo ja viem. Jakože si myslí, že to není, čemu nevěří? Že oni neverí, oni si myslia, že to je vymysel, ako no. Čistá blbosť, oni si myslia. A jaký je rozdíl v tom věřit tomu a nevěřit tomu? Mění to něco? No to určite to bude pravda, určite si to nevymysleli. Oni boli v trance sa, že vraj na ňu pozerali, oni do nich ďubali ihlo. No, oni ani sa nepohli, ani krik, nič. Necítili boleť, ako no. To museli asi dať, čo vidieť. Tak zrejme je tam nejaký jav. Ten človek povie svojmu okoliu, toto som videl, či už pravdivé alebo nepravdivé, to je na posúdenie pre cirkev. A teraz ľudia sú náchylní k tomu a radi by videli a chytili v obrazne povedané a vnímali aj to neviditeľné, duchovné. A preto zrejme tam radi prídu. A keď vznikne takáto skutočnosť, no tak cirkev s tým musí sa zaoberať, lebo je tam modlitba, je tam spev, je tam určitý fenomén, teda či pravdivý, či nepravdivý. A teraz cirkev to začne skúmať zrejme a povie, či tam sa má chodiť, či sa tam nemá chodiť. Je to na rozhodnutí cirkvi, v tomto prípade cirkev zastupuje biskup, miestny biskup. A on má právo povedať po určitých skúsenostiach, výskumoch, prejavoch, veľmi skoro, alebo aj veľmi neskoro, že je to buď áno, alebo je to aj nie. Tým, ako všetci tí dospelí okolo boli proti tomu, sme sa rozhodli po druhýkrát vlastne ísť a pomodliť sa to isté, čo minule, s tým, že sme si povedali, že ak ona skutočne príde, tak to bola pravda vtedy. Ak nie, tak na všetko zabudneme. A myslím, že niekde v kútiku duše som si želala, aby už neprišla. Lebo som proste cítila, že to proste zbudzuje problémy a že ma to vlastne stavia úplne do... Áno. Potom vlastne po tretíkrát idú skauti a nesú si svoje bramená. Cirkev sa k tomu ešte nevyjadrila, že to zjavenie bolo práve alebo nepráve. Áno, viete, ale mňa toto ani tak veľmi netrápi, pretože ja som k tomu dal svoj taký prvý uzáver, že je to miesto modlitby. Každé miesto môže byť miesto modlitby, ale zvlášť toto je miesto modlitby, pretože tam nikto tých ľudí nevolá, nepozýva a prichádzajú vo veľkom počte. Hej? Napríklad tie prvé nedele prichádzajú v tisícoch, 10 000 a jednoducho tí ľudia tam idú, pretože sa tam dobre cítia. Je to skutočne uprostred toho lesa miesto akoby stvorené proste na tú komunikáciu medzi mnou a medzi Bohom. Jediná Hospoda Isusa Krista, Syna Boha.
všetko som tu zažil. Zima, nezima, leto, všetko, od začiatku, všetko. A naozaj len ten človek môže toto tak prežívať, ktorý myslím si, že asi musí byť najskôr veľký hriešnik a potom sa ho toto tak chytí, tak ho to, jak sa hovorí, obucha o zem, že sa spamätá. A ja som tak hlboko padol, dá sa povedať, že už dalo sa povedať, že som na pokraji nejakej duševnej katastrofy. A vtedy ma to zdvihlo a predtým som bol sílak, múdry, keď niekto potreboval dať, ja som všetko vedel, čo bolo ťažké, ja som všetko dvihol a každý bol u mňa maličký, slabý a kadejaký. Ale zrazu po tých rokoch prišlo to, že zo silného chlapa, z múdreho chlapa stal sa slaboch, ten ťa kopol do zadku, ten ťa odvrhol, ten ťa oklamal. Ostal človek sám ostal na to, jak sa varí na tom svete a preto vznikajú aj tie kadejaké samovráždy a všetko, lebo tomu človeku není kto pomôcť. On potom už nechce nič, nikoho, len vidí ten koniec v tom, že on spácha samovráždu. Ale hovorím, ja som tu prišiel a zachránil som sa. Tiež som bol na takom pokraji životného toho. A tu som sa zachránil. Naozaj vybaľal som sa v svetskej špine a tu som touto vodou sa umyl. Umyl si telo i dušu. No, majte sa, chlapci. Ďakujem. Můžeme se vás taky zeptat? Ano. Proč nás tady nabíráte vodu a proč sem jezdíte? Jaké tady máte zkušenosti? No, tak idem tu po duchovnú silu. Pane Mári, stále pre každý deň potrebujem novú a novú silu, zvládať každodenné potreby, povinnosti a všetko. A daří se vám tady najít? No, keď nemám tu litmanov, tak pociťujem, že niečo mi chýba, ako vitamín. Čiže idem si tu po vitamín C, Ačko, Ečko, všetky vitamíny. A pre vodičku takisto, ktorú potom dávam aj do jedla. Zistila som, že všetkým doma oveľa viac chutí. A že obyčajné jedlo je zrazu také dobré, ako ani nebolo. Takže odporúčam všetkým. Nech chodia a nech sa modlia hlavne. To je pre pokoj duše. Svetlo, ktoré dneska hovoril otec. Potrebujeme svetlo, Boží pokoj. Děkujeme. A ja ďakujem. Nech sa vám darí. Vaši práci. Jedné hriešne ľudstvo, ktoré navštívuje Boh v ľudskom tele, Boží syn, spasiteľ sveta, ktorý ho získava, ktorý ho poučuje, ktorý ho povzbudzuje, ktorý mu hovorí o svojej nekonečnej láske. Ale hovorí nielen slovami, on hovorí každým prejavom svojho účinkovania na tomto svete. Treba nám vyznať a priznať, že na ceste nášho života, pri všetkých tých našich trápeniach, pri všetkých tých našich bolestiach, pri všetkých tých našich sklamaniach, máme mamu. Máme našu dobrú mamu. Máme našu nebeskú mamu. Ale aj naše pozemské mamy sú úžasné, lebo čerpajú Božiu silu, lebo komunikujú s tou nebeskou mamou. Bogorodice, divoradujsia, obradovaná Márie, Gospod s tobою. Blahoslovená ty žena, blahoslovený plod života tvojego, jako rodila Ježí Krista, spasa i zbaviteľa dušam našim. Bogorodice, divoradujsia, obradovaná Márie, Gospod s tobою. Blahoslovená ty žena, blahoslovený plod života tvojego, jako rodila Ježí Krista, spasa i zbaviteľa dušam našim. Keď začali tie púte, tak ten prvý rok bol taký kľudnejší pre mňa. Potom neskôr, keď s pribúdajúcim počtom ľudí
to bolo vždy ťažšie v tom zmysle, že ten tlak rástol a ľudia veľakrát veľmi hlasite proste tie svoje očakávania aj hovorili, alebo sklamanie z toho, aké sme, ako sa tvárime, ako sa obliekame. No a ja v tom období som mala dosť veľa čo robiť, ja som bola v puberte. Som mala dosť veľa čo robiť s tým svojím stavom, s tým vývojom, akom som bola. Nehovoriac ešte, keď sa pridalo toto k tomu. A ja som mala potom také divné stavy, také úzkosti z toho, že som sa v tom strácala, že som mala pocit niekedy, že predo mnou niekde meter kráča nejaká vizionárka a že ďaleko, ďaleko za ňou proste kráča niekto, kto sa v tom celom akoby stratila. Že tie tlaky, ktoré tu vznikali, boli akoby také mimo mňa. Věruju v jediného Boha Otca, Vседržitela, Tvorca neba i země. Vidím, že si nevidím i v jediného Hospoda Isusa Krista. Mesiac pred posledným zjavením ja som od Márie vedela, že to nasledujúce bude posledné. Svíta od svíta, Boha i syna od Boha i syna, roždená nesotvorená. Ja som už predtým mala taký ten pocit, že potrebujem takú silu k tomu, aby som to vedela prijať, čo sa bude diať. Pána Mária pri dnešnom stretnutí bola oblečená celá v bielom. Nemala už lenec ani korunu. Bola bosá. Bola veľmi vážna. A chcem vám povedať, že ona stále ostáva tu na tejto hore a stále bude pomáhať každému jednému z vás. Sláva Isusu Kristu. Pána Mária dnes povedala: moje drahé deti, toto moje zjavenie tu je posledné. Milujem vás. A ďakujem všetkým za to, čo ste tu pre mňa spravili. Moje milované deti, takto som to chcela. Aby vás to prebudilo zo sna prázdnoty. Aby ste pochopili, že potrebujete obrátenie. Pre túto dobu potrebujete obrátenie. Prosím. Ja som mala dojem, že ona prestala hovoriť, aby ľudia mali možnosť začať počúvať. Bolo to úplne nevyhnutné, to ticho. Že ten koniec bol začiatok niečo iného. Rozpiata Bože za noc pri Pontinskim Piláti, i stradaša, i pohrebená, i voskreša o tretí deň popísaliem, i vošeča ho na nebesa i siďaša ho odesnujú Otca, i pak i hriaduša ho zo slavoju suditi živlný mŕtvy, jehože carstviu nebude konca. I v Ducha Sviatého Hospoda životvorjašťaho, i že od Otca i Syna i schodjašťaho, i že s Otcom i Synom skloklaňajem a i zo slavy má hlavolám všaho proroka.
ťa dlho nevidela. Ale som ťa počula. To si také na mňa nachystala, ja sa hambím. Toto si vezmi. To je pre teba. To je sterilné, normálne. Mama mi nakázala. To môžeme sa tu teraz hýbať? Môže si tu sadnúť. Že si tu sadnúť. A svätý Jozef je tu na tom mieste, jak bol. A ten pohár je ako čo? To bude na svadbe? No máme 2. A ešte ti potom musím ukázať tie moje šaty večerné. Už ich máš? No jasné. A to až potom sa musím prezliecť. Oblečeš sa do nich? No jasné. Dobre, že som nezobrala foťák. Dobre. A ešte ti, a teraz vás pozývam na kávu. Ako sa ich zbavíme? To priateľstvo začalo tak naozaj z ničoho. Nič naplánované, nič také prichystané. A ty si znala příběh Littmanové a všechny tyhle věci, to asi jo? Áno, určite som o tom počula. Ale ja som nebola vôbec, asi ani nie som ten typ kresťana, ktorý vyhľadáva odpusty, alebo ten štýl proste tej viery a nábožnosti. Čiže, a samozrejme, tiež som prechádzala pubertou a všetkými tými obdobiami, kedy ma to nejak týmto smerom nezvádzalo. Ako by som hľadala to duchovno alebo nejakú hĺbku veci. Skôr také povrchné obdivovanie toho, čo sa deje a tak. Vlastne až potom, keď sme boli na výlete s rodičmi a sme prišli tuto na horu, tak moja mama veľmi chcela, aby som sa pomodlila, lebo vlastne so mnou si nevedela dať rady. A ja som tvrdila stále, že to nebudem robiť a to nemusím a tak. Ale keď oni odišli preč, tak ja som si tam proste len tak mlčky sedela. A vlastne na ten moment si pamätám dodnes, lebo to bola taká plná chvíľa, síce ticha, ale ja som naozaj mala pocit, že to ticho prehovorilo tak kdesi úplne dovnútra. A bola som veľmi spokojná s tým, aké to bolo. Mama je prešťastná, že vás vidí. Že ju naháňate po celej dedine, hej? A kolik bramborů tady vypěstujete? Stačí to tady tohle třeba na zimu? Mamo, mamo. Že bude rozprávať. Oni sa hambia. Užívajte. Viete, že koľko vriec nazberáte, keď posadíte zemiaky? Koľko vriec viete nazberať z toho políčka? Nevie, koľko sa urodí. To nezáleží len od nej. Potom, čo sa skončili zjavenia, tak som mala zo pár rokov takú averziu v sebe, že ma nechala v štichu. Boh mal tento zámer doprieť mi túto skúsenosť a potom som si pripadala taká ponechaná na pospas. Keď tam vy ste stretli Panienku Máriu? No ja som vlastne dovtedy nikdy nemala nejakú takú potrebu alebo takú vnútornú túžbu mať nejaký takýto Bohu zasvetený život. A väčšinou stále, keď sa Katky opýtali, že či teda chcem ísť do nejakej rehole alebo čo, že také otázky znovu zazneli od tých putníkov a boli zvedaví, tak ja som mala stále tendenciu povedať, že nie. Že
proste nie, že nechcem. A súviselo to aj s takým tým možno pre mňa detským sklamaním z mnohých tých reholníkov alebo sestričiek, alebo že som tak nechcela patriť medzi nich ako dieťa. Proste mi to prišlo, že čo to chcú, alebo... A Katka stále rozprávala, že áno, že ona, že jaká bude Božia vôľa a tak. A ja som na to mala strašné nervy. Že prečo tak pláca, že prečo tak keca. No v podstate sme boli obidve akoby z takého jedného súdka. No a nakoniec to takto dopadlo, že ja, čo som stále ako bola odporkyňou tej myšlienky, tak som sa ocitla kdesi v nejakom spoločenstve, beznadejne zaseknutá a no. Bolí ma chrbát. Idem ti tu natrieť. Asi na 4 miesta ma uštipla osa. Som myslela, že odpadne. Cestu za tú košelu, vieš. Vôbec som nemohla ísť, ani som najprv pozerala, čo to je, ona tam lietala za košelu. A ja som myslela, že vieš, na pódiu mala som sa ísť predmodlievať. Taká trápna situácia. Že budeš mať tam tie opance. No dobre, a boli to? Akože je to také ostré, taká štiplavosť. To nemusíš točiť. Én láttalak téged ilyen kicsinek. 15 év. 10, 15 ilyen kicsi. És akkor beszéltél. Mama fogta a kezed. És akkor... Deň pred tým zasvetením mala dojem, že toto ja nemôžem dopustiť, toto sa nemôže stať, lebo čo ja potom budem ďalej robiť. Akože som si nevedela seba predstaviť v tom prostredí. A vlastne tesne predtým na mňa celé tak doľahlo a ja som sa rozprávala potom s Patrom Paulom o tom, že ja to nemôžem a nechcem robiť. A jeho presvedčením v tom okamihu bolo, že keďže som mala tieto videnia nahore, takže ako keby dlžím tej skúsenosti tú takú oddanosť, alebo že je to niečo, čo ja môžem Pane Márii darovať. A ja ako keby som strašne chcela proste mu vysvetliť, že to tak nevnímam. A on to stále vsúval do takého toho... on to pomenoval nejakým pokušením a diablom a čo ja viem čo. A ja už som potom z toho bola taká domotaná, že ja už som nevedela, že čo je vlastne čo, že aký pocit je ten môj a aký není a aký je to pokušenie a aký je jeho. A proste ja už som len vedela, že už z toho nie je úniku. Že proste, ja už keď som išla k tomu kľakátku, kde som sa modlila za svetenie, tak jediná pre mňa ako taká oslobodzujúca myšlienka po ceste bola, že Bože môj dobrý, že jak ja sa z tohoto dostanem. A myslím, že ten pocit vo mne pretrval až úplne do konca tých celých 9 rokov. A novicka, co to znamená vlastne novicka? Taký... Predstupeň? Áno, predstupeň. Pochodí. No. Potom sa to bude menovať jak sestra. Aha. A potom? Potom už nijak. Potom ešte predstavená, keď ma zvolia. No jasne. Ale musíte sa za mňa modliť, aby som tú cestu došla. Ja som ten prvý rok bola úplne hrozná.
musím akože sa ospravedlniť všetkým sestrám, aj madre, aj všetkému, čo tam bolo. Lebo ja som vlastne chcela ich vyprovokovať k tomu, aby ma vyhodili. A myslela som si, že keď ma vyhodia, tak to bude jasné, že to nebudem musieť za to prevzať zodpovednosť, že tak som tam proste sa nehodila a oni to zistili konečne a bol pokoj. No ja som tam všelijaké tie priestupky narobila, že som chodila neskoro na všetky modlitby a všetky prednášky a tam sa to dosť na tom tak akože stávalo, lebo proste to bolo také, malo to takú nemecko-rakúskú atmosféru, že tieto veci boli dosť dôležité. Ja som mala proste taký mantinel pred sebou a tak som nikomu k sebe nepustila. A neustále som len čakala, kedy konečne táto predstavená mádre toho bude mať dosť. Ale proste akože ja som robila, čo som vedela. A nepodarilo sa to, lebo ja som po roku v podstate bola už úplne na konci so svojimi silami, čo sa tých všetkých možných priestupkov týka. A nikde nič. Tak ja som mala aj pocit, že z tohto dôvodu, že som vlastne ja tá z Litmanovej, tak majú so mnou úplne nezničiteľnú trpezlivosť. Ja som po roku bola v takom bahne v svojej vlastnej vnútornej spornosti, že ja som poprosila svojho známeho, aby mi kúpil letenku do Ameriky. V podstate to bol úplne šialený nápad, lebo ja som tam nikoho nepoznala, respektíve ani som nemala namierené niekam konkrétne, len som chcela vypadnúť. A bolo mi jasné, že ja teraz nemôžem sa vrátiť do tej Litmanovej, lebo všetci ľudia teda by začali horekovať a to by bola hanba najväčšia a moja mama by to neprežila. Tak ja, že sa spracem úplne z toho záberu, že aby som tam nikoho proste nevytáčala, nepohoršovala. No a tak som si pobalila svoje vecičky, všetky tie svoje knižočky, čo som mala a cestovala som domov. A samozrejme, že ja to teraz tak hovorím, ako keby, že to bola zábava, ale v podstate som bola úplne na dne. Ja som potom išla nahoru a keď som došla k lavičke, tak jediné, čo som mohla povedať, k čomu som sa zmohla, bolo, že som tam proste len plakala. A to bolo jediné, čo som bola schopná. Ja som akoby tak dospela k názoru, že keď nechcem zraniť moju mamu a keďže som sa rozhodla odísť zo spoločenstva, tak sa tam ani naspäť nemusím vracať. Takže vlastne nemám miesto, kam by som išla. Tak som si povedala, bolo to asi nejakých 3 hodiny ráno. Si ako keby zvolím cestu, ktorá je ako jediná pre mňa v tom okamihu schodná. Tak som vlastne sa zatvorila do kúpeľne s tým, že som v rukách držala proste prášky a neviem, či som niečo cítila, alebo proste len som vnímala takú tmu, akoby aj takú vnútornú, také, že som bola obkľúčená a takou beznádejou, akoby odhodlaním si uľaviť, že mi to prišlo v tom okamihu ako riešenie. A dokonca ako jediné. A vo chvíli, kedy som proste bola rozhodnutá, že si tie tabletky zoberiem, tak vtrhla do kúpeľne moja mama. A ona samozrejme už intuitívne a s tým, jak videla celú tú situáciu, tak vlastne pochopila, čo sa deje a začala tam plakať a
som pochopila jednu vec, že človek je za istých okolností schopný všetkého. A že je to ilúzia, pokiaľ si myslíme, že toto alebo hento sa nám nestane. A čo všetkého proste je človek ochotný, aby nemusel bojovať. Sei tu, Signor, che mi nascondi, che vuoi da me. La mia tendina chiara sticca tra gli alberi, nella radura erbosa mi scaldo in te. Trattiene il respiro, ogni cosa intorno. Ja som odišla bez rozlučky z domu. Vrátila som sa naspäť do Haliča s tým, že som mala nasledujúce ráno byť odvezená na to letisko, kde som mala odísť potom do Ameriky. Ja som sa tam už s nikým skoro nebavila, už vôbec nie o takýchto veciach a tak vlastne aj tie sestry tam mali odo mňa taký odstup, lebo nebola som nejaká privetivá. A jedna z nich vlastne ma vtedy pozvala na takú prechádzku, na také pole a sa ma opýtala, že či sa s ním nechcem pomodliť desiatok. No a stále mi to bolo milšie ako rozprávať sa o niečom. Tak sme sa začali modliť s tým, že ja som proste pociťovala takú túžbu sa modliť ešte ďalší a ďalší, lebo a niečo na tej modlitbe bolo, čo mi ako jediné ponúkalo akoby také uvoľnenie. A tak som vlastne toho večera odišla do kaplnky aj s ňou a modlili sme sa tam vlastne do rána ruženec. A vlastne vtedy, keď som ráno odchádzala z kaplnky, tak som vedela, že to moje rozhodnutie odísť stadiaľ nebolo nesprávne. Ale že každé rozhodnutie nadobúda hodnotu tým, že sa odohráva v správnom čase. A pre mňa ten správny čas ešte nenastal. A tak som si vtedy vlastne sľúbila, že tam budem čakať dovtedy, pokiaľ nebudem mať pocit, že teraz môžem ísť. Keď som ja odchádzala z Haliča, tak som sa strašne bála. Akoby proste teraz sa musieť o všetko starať sama, s tým, že som si vlastne nedokončila školu, tak som mala pocit, že nemám nič v rukách. Že to bude veľmi ťažké pre mňa sa niekam dopracovať. Mala som potom dojem, že je čas odísť, práve preto, že sa toho bojím. Že už ma to neposúva ďalej, že vlastne dozrela tá chvíľa, na ktorú som čakala. Práve kvôli tomu, že mám strach tie steny opustiť. Tento pozemok s tým Majdanom patril môjmu otcovi, ktorý potom, čo som odišla do Haliča, mala som mať tú obliečku, tak sa ma pýtal, že čo by som si želala ako veno. A ja som mu povedala vtedy, že vlastne jediná vec, ktorú by som skutočne od neho chcela, je ten pozemok, tá hora. A on z pochopiteľných dôvodov, ako vedel, o čom hovorím a povedal, že dobre, že toto tak či onak už cez tú skúsenosť je neoddeliteľné od môjho života. No tak mi to horu vlastne prepísal. No a vlastne v tom období, keď som odchádzala zo spoločenstva, ja som sa vlastne
rozhodla vtedy, že tú horu znovu podarujem. Takže napriek tomu, že otec biskup bol veľmi v tomto smere taký otcovský a priateľský, že mi ponúkol, že teda aspoň nejakú časť by mi dal, keďže teraz odchádzam a budem sa vám potrebovať peniaze, tak som vedela, že to nesmiem spraviť, že ja ich nepotrebujem, že nepotrebujem takéto peniaze. Ty majú Rusy, ne? Keď si začne myslel Rusy. Suché, neteče z ničoho. Jak nová včička. Ten olej je kde? Olej, tu sa kontroluje olej. Tu sa dolieva voda do strekovača. Áno. Servo olej, klíma tu sa plní. Keď som odchádzala z Haliča, tak ten strach z toho ma tie prvé mesiace veľmi tak vyčerpával. Lebo som si pripadala akoby k ničomu kvalifikovaná. A vlastne aj tento problém ma doviedol k tomu, že som si začala hľadať prácu potom v Rakúsku a v Nemecku. Pretože ja som v Haliči opatrovala starých ľudí a tak som cez inzerát našla jednu prácu u postihnutej pani, ktorú opatrovala jej staršia sestra. A ja som nikdy dovtedy nemala žiadnu skúsenosť s postihnutými ľuďmi. Čiže to bolo niečo pre mňa úplne nové. A tam som vlastne robila 2,5 roka. A vďaka tej práci tam som si mohla prednedávnom kúpiť toto auto. Ináč som veľmi hrdá na to, že som si na toto auto dokázala sama zarobiť. Lebo myslím, že je veľa ľudí, ktorí možno majú trebárs rodičov alebo mladí, ktorým trebárs niekto dopomohol k tomu, aby si niečo kúpili. A ja som v to bola proste veľmi rada, že som si to mohla zarobiť sama. Že mi na to nikto nemusel dávať. Že som si mohla sama kúpiť to, čo sa mi nepáčilo. Že som to zvládla, že som ten presun z toho spoločenstva do toho akoby sveta prežila. Zdraví. A že je to pre mňa tiež taká odpoveď Boha na moje hľadanie. Požehnaný Boh, ktorý osvecuje a posvecuje každého človeka prichádzajúceho na tento svet, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Teraz Timotej príjme požehnanie olejom katechumenom. Pomazáva sa Boží služobník Timotej olejom radosti
v mene Otca i Syna i Svätého Ducha, aby sa mu rozum otváral na pochopenie a prijatie tajomstiev Kristovej viery a na poznanie jeho pravdy teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na uzdravenie duše i tela i na to, aby miloval Pána Boha celým svojim srdcom. Krstí sa Boží služobník Timotej v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Ja som si ani netrúfol, že by som si ju mohol akože zobrať za krstnú. Za krstnú mojim deťom. Lebo ona bola tak akože, taká vzácna, vážená na roztrhanie. Vieš, lebo to by si každý akože prijal podľa mňa mať ju za krstnú a ona bola vtedy akože v haliči, v bielom oblečená. Mladé, pekné dievča. Ale to nebola akože moja vec, moje rozhodnutie mať ju za krstnú. To bol iný človek, ktorý akože prišiel na to, že by ona mohla byť akože naša krstná, no. Ale ja som rád, že sa to nakoniec dobre stalo. A vy se Zdenem se znáte jak dlouho? Jasne, jo. Od děcka, ne? Ja som ju registroval, jak to bolo také dievča, také namyslené, vieš. Namyslené. Chodilo a nezdravilo, vieš. Pravdou von. Pravda bola, jakže nie. Ja si toto nepamätám. Ale ja si pamätám. No. A ty si bol do Ivety zaľúbený? No, lebo mne, keď povedali chlapci, že som namyslená, to som vedela, že sú do mňa zaľúbení. Ale ona bola do mňa, akože... Nie. A teraz sobie nedomýšľaj. Ja som tu kopal, akože ona sa mňa nepozdravila, prešla, vieš. Tu u nás sa tak akože zdravé deti, že daj Bože ešte a... Alebo čo, dačo vieš, dačo povedia. Dačo povedia, keď prejdeš okolo, vieš. Ale nič. A ty nič. Vidím, ťa nepoznal. Čo ty mala? Čuješ? Ona sa zdala, že akože pre ňu nie som taký ujko, ktorému by mal zdraviť, vieš. Aha. Ja som mal zdraviť. Aha. Ja tiež nič. Aha. A jaká byla Ivetka, když byla ty malá, ty si pamatuješ úplně jako malou? Takú akože drzú. Vážnu. Lenko, čo nepravda to bola? Akože, ty nevieš, bo ty si tu nebola. No to je úplná sláva, tieto sú úplná sláva, lebo je to veľmi dobrá koža. A veľmi dobre sa nosia. Ja neviem totiž to nosiť tie také ihličky, alebo jak to tie ženy nosia, niektoré také tie sexy topánočky. Ja to neviem nosiť, lebo mne sa v tom totálne rozkýve noha a vyzerám jak vocien v kapuste. Proste neviem v tom chodiť. A toto, keďže je to také širšie,
tak potom to vyzerá istejšie, keď to tak chodím normálne, jak normálni ľudia, ale práve, že tieto opätky sú ako najväčšie, čo mám a najlepšie sa mi v nich chodí. Teraz mám spotené nohy. Ja som ich totiž to nenosila nikdy takto. Ja som stále akože nejaké rifle alebo nohavice na tom, pozor na hlavu. A ja som sa vždy v tomto cítila taká veľká. Lebo ja som si pripadala malá vždy, že som taká krpaňa. A v týchto topánkach som si pripadala taká normálna. Jak mám byť. No a týmito topánkami som chcela zahnať Rastia, aby ma nemal rád. Lebo som si myslela, že si nevšimol, aký sme rozdielni. Sestri, bratia, teraz bude obrad zasnúbenia Rastislava a Ivety. Máme teraz svoje také spoločné stretnutie pri príležitosti vášho teda vstupu do manželstva. Ono sa to volá predmanželská náuka. V tom západnom prostredí sa sformuloval ten pohľad na manželstvo, že ja beriem si teba a ty berieš si mňa a budeme žiť spolu v láske, až kým nás smrť nerozdelí. Tak na východe je ten pohľad trošku, ak by som povedal, potiahnutý ďalej, keď sa vlastne hovorí, že ja beriem si teba a ty berieš si mňa, až kým nás smrť nespojí na veky. A vlastne tam je poukázaný na ten rozmer, že vlastne sviatosť je mi daná na spásu, lebo sviatosť to je prameň spásy. Ja sa nemám ženiť len preto, že by som mal ženu a žena sa ma vydáva len preto, že by mala muža, že by sme mali deti. Ale ja sa mám, alebo teda keď som prijal povolanie do manželstva, aby som bol spasený skrze ženu. Ja sa mám spasiť cez ženu a žena sa má spasiť cezo mňa. My sme sa zoznámili tak náhodou, možno náhodou, určite nie náhodou, pretože to muselo byť si prostredníctvom Adriany, ktorá v podstate Ivetke dala kontakt na mňa a potrebovala nejakú pomoc, povedzme, prostredníctvom počítača niečo poslať, napísať a tak. Postupne to začalo, jak my sa len rozprávali, až nakoniec sme sa prerozprávali k tomu, že sa asi vezmeme. Ej, budeš to Iveko, ej, budeš to plakala. Ej, ja ťa bude svekra, ej, skrže vyháňala. Ej, ja ťa bude svekra. Ej, ja ťa bude svekra, ej, skrže vyháňala. Keď som chodila ešte na zdravotnú a boli sme tam iba samé dievčatá a už teda niekto chodil s niekým a držali sa za ruky a boskávali a proste... Ja som si totiž to nikdy nevedela predstaviť, že by to mohlo byť len tak. A potom by som znovu toho človeka nechala a odišla a boskávala a chytala za ruky s niekým iným. Myslím, že ako dieťa teda viac menej v puberte a som mala stále pocit, že je to niečo také veľmi vážne a že potom, keď teda spravím takéto gesto, tak ma to akoby tak k tomu človeku priväzuje a už sa to akoby nedá zopakovať s nikým iným. Tak som ja vždy bola toho názoru a potom, áno, keď som ešte niekedy počúvala dievčatá, keď sa rozprávala o tých svojich priateľoch, tak som to tak nerozumela, teda nechápala som, že jak môžu niečo zlé hovoriť o ľuďoch, teda o tých chlapcoch,
ktorých držia za ruky, alebo proste mne to bolo také príliš silné ako výraz. A asi som v tom smere mala pocit, že je to raz navždy. Že takéto skúsenosti v tejto oblasti sa začnú opakovať, že človek stratí na sile svojho vnútra, že niečo sa mu zoderie vo vnútri. A preto som mala pocit, že to prvé, čo sa mi stane v tomto smere, tak to bude aj to posledné. Tak by som to chcela vždy. Bez skúsenosti teda. Poď. Aj tata? Môj spievať. Pomôžem spievať, hej. Trošku. Častokrát sa ma ľudia pýtali, že podľa čoho viem, že to celé bolo pravdivé. A stále ma pritom napadlo niečo, čo som ako nikdy nepovedal nahlas. A dodnes mi to zostalo, takže to bolo dostatočne výstižné, že najväčším dôkazom toho, že to bolo pravdivé, je asi to, že som ešte stále normálna. Že vyzerá to tak obyčajne, ale myslím, že za tým je to najpodstatnejšie. Lebo ten tlak bol taký veľký, že sa to tak šmýkalo po veľmi tenkom ľade. Keď ste prišli vodu i chlíba prosíti, tak vás tu vítáme. Ale keď nás chcete byty, tam už sa nedáme. A jak kupčujete, tak budete môcť platiť. Bo tu našu mladú ťažko vychovali. Koz, kur, kačku i veľký majetok na ňu dali. Tak moc nemudrite, ale sa dohodnite. Bo chod jak daleko do švita pidete, taký poklad veci nikde nenajdete. Môžete ísť ďalej. Ďakujeme. Je nemalo chvíľ, ktoré majú veľké a významné mieste v živote každého človeka. Jednou z najhlavnejších môžeme považovať i počatie nového života, jeho narodenia. Perší úsmev, kroky, peršie slova. A tak by sme mohli pokračovať až do času, kedy nám je súdené odejти z tohoto sveta. I dnešný deň je pre nás významný a zvlášť významný a výnimočný pre vás, Ivetka a Rastio. Totižto za krótký čas budete prosiť Boha o požehnania Pannu Máriu, o jej ochranu a pred oltárom príjmete sviatosť manželstva. Vieš, tak ako som ju po celé tie roky vnímala, že to bola pre mňa v mnohých takých, mala mnoho výrazov, povedala mnohé tie posolstva, ktoré som potom zopakovala tam na tom pódiu, tak ona to vždy bola tým, že milovala. Že som sa cítila prijatá v mnohých takých veciach, ktoré nepotrebujú slova.
ktoré buď sú, alebo nie sú. Buď to vieš a vnímaš to bez slov, alebo to nikdy nebolo. A myslím, že ono je to práve tým, že tak ako vtedy, tak aj teraz proste pociťujem, že ma počúva. A že to, čo jej hovorím, to, čo chcem povedať, to, že som tu, že to odpoveda rovnako takou prítomnosťou, len tým, že ju teraz nevidím. Tak potom budete môcť byť jeden pre druhého skutočne veľkým obohatením, ale nie len navzájom, ale budete môcť byť obohatením aj pre tých, ktorí vás poznajú, ktorí budú vidieť a budú priam cítiť to, čo medzi vami má byť. Lásku. Totiž je to tak, keď človek čosi iba filmuje, aj tu sa filmuje teraz, tak je to také neskutočné. Je to také len nafilmované. Človek môže filmovať, ale viete, keby sme mali filmovať svoj život, tak by sme boli veľmi úbohí ľudia. My ho musíme a chceme byť šťastní v tom živote aj vo večnosti. My ho musíme prežívať veľmi dôsledne a veľmi zodpovedne. My nesmieme nič v živote filmovať. My nesmieme nič v živote robiť iba pro forma. My musíme všetko a chceme všetko robiť v láske z lásky. She